Po dlhej zimnej prestávke si v nedeľnom slnkom zaliatom popoludní prišli na svoje aj futbaloví priaznivci. Hralo sa totiž 18. kolo 4. ligy skupiny Sever. Ešte pred začiatkom duelu domáci funkcionári oficiálne privítali nového trénera Vladimíra Chovanca. Dovolte mi v mene vedenia mesta Levoča a futbalového klubu vám popriať veľa športových úspechov. Domáci FK05 Levoča v žltom privítal hostí z Fintíc v čierno-bielej kombinácii. Tí sa netajili ambíciou odniesť z Levoča nejaké tie body. Veď nie sa čo čudovať, keď po jeseni im patrila priebežne 8. pozícia, kým domáci zimovali na predposlednom 15. mieste. Oba týmy začali opatrne a najskôr sa zoznamovali s prírodnou trávou, než hrali. Kým sa však domáci ako tak okúkali, Fintičania po ojedinelom útoku zaznamenali už v 7. minúte svoj prvý úspech. Po peknom centri z ľavej strany to k pravej žrdi napálil Lukáčik a brankár Smolár sa len pozeral. Skúsení hostia sa od tohto momentu sústredili už len na obranu s cieľom neinkasovať a uhrať v Levoči cenné 3 body. Domácim však nový tréner naordinoval behavú taktiku, ktorá postupne zaberala aj na ich súpera. Po niekoľkých pokusoch ohroziť Kaminského v bráne Fintíc prišla prvá veľká tutovka domácich v 32. minúte. Najskôr Kašper nastrelil nohy brankára a po ňom i strelu Závodského obránca hostí vyhlavičkoval z bránkovej čiary. Keďže do polčasu sa už nič mimoriadne nestalo, do šatní odchádzali s jednogólovým vedením hostia. Po prestávke sa hra domácich zrýchlila, čo sa postupne prejavilo aj v množstve šancí. V 52. minúte to bol Závodský, ktorého solo zastavila až obrana hostí. O 2 minúty neskôr z diaľky pálil Neuwirth, no góly z toho neboli. Aktivitou stršal i Kašper, no chýbala finálna gólová fáza. V 63. minúte však korunoval úsilie domácich vyrovnávajúcim gólom Závodský po utešenej strele pod brvno. Inkasovaný gól naštartoval aj Fintičanov, ktorí v 66. minúte ukázali, v čom je ich sila. Našťastie domáci gólman Smolár sa nenechal prekvapiť. Hra sa otvorila na obidvoch stranách, čo so sebou prinieslo viacero rušných momentov. Gólovú príchuť mal center do 16. v 83. minúte, no Kašper bol rýchlejší. Behavejší domáci tím však ukázal väčšiu túžbu po víťazstve a úspech v podobe trojbodového gólu prišiel 3 minúty pred koncom riadneho hracieho času. Po peknej akcii z hĺbky vlastného poľa a centri striedajúceho Šimoniča sa v malom vápne najlepšie zorientoval Šimo a radosť to bola preveľká. Posledný pozdrav k bráne Fintíc poslal ešte v závere duelu Babej. Levoča nakoniec po bojovnom výkone zdolala Fintice tesne 2-1. Nechceli sme prehrať, chceli sme to nejaký aspoň bod chytiť. Mali sme problémy so zostavou, máme zranených hráčov, vykartičkovaných. No, na začiatok jarnej prípravy tiež sme vlastne hrali tretí zápas na prírodnej trave, väčšinou sme hrali na umelej trave, bolo to vidno. Mužstvo bolo len také pozliepané na tento zápas. Výkon nebol dajaký. Viacej o bojovnosti bolo. No. Od začiatku sme sa snažili hrať aktívne, to som chlapcom prizvukoval pred začiatkom zápasu, a teda aby hlavne verili vlastné sily. Myslím, že miestami sa nám to v celku darilo, mali sme loptu častejšie na kopačkách, mali sme viac hry. Vzhľadom na to, že tento káder je veľmi mladý, chýbajú mu skúsenosti, ste videli, že oproti súperovi bolo minimum možno 1-2 starší hráči, že títo mladší hráči, hlavne z dorastu, keď sa tejto 4. lige zohrajú, tak ja myslím, že o budúcnosť levockého futbalu nemusí byť nejaká bojazlivosť. Prvé jarné body sa hneď prejavili aj v priebežnom hodnotení, keď Levoča poskočila o 1 priečku vyššie. O týždeň hrajú Levočania v Plavnici a na veľkonočnú nedeľu o 3:30 popoludní privítajú doma Jasenov. Bližšie informácie o zápasoch ako aj diskusné fórum nájdete aj na webovej stránke klubu www.fk05levoca.webnode.sk.